Brno do piči. Ideš, Jakub, sám! No, kámo. Škoda. Pekné tyčko by bolo. Ideš, Rudy! Rudy, na bránu. Tyčka. Mali šťastie. Traja, chalani, traja. Tyče, kurva. Jeden píčak dal Marek, píčke úplne, že špadal. Kristián dal samozrejme sám skoro na bránku z boku vystrelil, vieš, to bolo dobré. Čo sme dostali, to ani neviem, čo bolo. Nie? No, to hovorím. Nikto nepozerá na rozhodcu, do piči len ja. Tevce. Marek, nie je takú piča. Aj. Tak nech si pozrie video potom. Jaj, strela ako zdieľa do piče, ten. Aj neskoro skáči, ináč by to malo pekne do piče. Tiko, ide dvaja! Jaj, do piče! Pekne! Čo pekne išiel, radšej mohol vystreliť. Čo ty by aj tak nedal gól? Mohol mať 2 góly, Tiko. Piči, jak môžeš takto streliť? Pične, kurva. Tak rozjebem bránu do piči, tak vystrel, nie? Do brankára to jebne po zemi do piči. Sám na brankára do piči. Aj. Nečakajte, chalani už. Má do piče, zjebe sa tam, kurva. Jebem na to, na piči. Pekne, Kliko. Poďme dvaja, chalani. Jaj, piči. Jasné, 13. Pekne, Maroš, nevadí. Samozrejme, že vadí. S oným zobom. Pekne, Rudy, konečne normálna strela do piči, aspoň bránu si trafil. Ideš, Jakub, poď! To už neskoro. No! Vystrel, kurva! To je taký, nie do piči, nie trafil bránu. Do prčíc. No. Piče! Ešte prehrajú. Odboláš sa. Dneska ani kokot. Rudy, ideš, Rudy! Pauli! Karta!
piči. Dobre. Piči.